Počkaj, Natáča. Počkaj. Piču. Dobrý. Dobré. Jen teraz. Počkaj, to. Zuzá. Čau. Čauec. To je taký týpek. Kde? Tohle. No. Tady z našej školy. Pristane. Dobre. Ty. Čo si robil? Dobre, odpad. Paťko, vieš? Čo si robil moje sestre? Potom. Dnes druháčka je, ktorá si už kopol zo schodov dnes. Ktorú? Renata sa volá. Renata? Ako vyzerá? Ja neviem, ktorá. Taká blondinka. Ja som neskopol nikoho. Ale No, hej, nie so schodou, my sme ťa videli. Neskopol. Áno. Neskopol? Ale skopol. My sme ťa možno aj nevideli. Ty moja sestra. Neskopol som nikoho. Ale dobre, tak sme si asi videli. Dobre, čau. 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 Ukážem to video. Aj si aj natáčal. No, natáčam. Minúta 43 sekúnd. Oh my god. Pozerám ešte nejaké staré. Dobrý deň. Tady, už to tu? Debil.